Už za týždeň občania rozhodnú o smerovaní Bratislavy v komunálnych voľbách 29.11.2025 v čase 18 až 20 hodín. Volebná kampaň ani týchto volieb nesklamala. Jeden týždeň do volieb, dňa 22.11. sa rozbehla očierňujúca kampaň medzi stranou Sociálna Bratislava a nezávislým kandidátom magistrom Martinom Brezákom a stranou Bratislava zodpovedne. Všetkým zúčastneným subjektom sme ponúkli možnosť sa vyjadriť. Sociálna Bratislava akúkoľvek útočnú kampaň odmieta a tvrdí, že iba reaguje na útoky svojich oponentov. No tak z mojej strany ja som vlastne tak ako tradične každý dňom sa snažím zverejniť aspoň nejaký jeden príspevok v rámci politickej kampane k blížiacim sa komunálnym voľbám. Tak som učinil teda aj dnes, dňa 22.11.2025 v čase 20 hodín 23 minút, kde som zverejnil príspevok, že jedna politická strana nesmie ovládať celú Bratislavu. V tom príspevku není nikto konkrétne označený, žiadna politická strana, žiaden politický subjekt, nikto. Pár minút na to zareagovala Sociálna Bratislava príspevkom, kde uvádzajú, že pomáhajú s kampaňou Martina Brezáka. Ten príspevok taktiež môžu občania pozrieť, čo teda je veľmi pozoruhodné zverejnenie takéhoto príspevku nejakú pol hodinu potom, ako som zverejnil ja svoju kampaň, kde nikoho nikde teda neoznačujem. Takže naozaj v skutku veľmi zaujímavé, že politická strana si takto osobne stala môj príspevok. Ako sa vraví, by som to pomenoval trafená husa Gaga. Z mojej strany ja sa neplánujem znížiť na ich úroveň, takže budem pokračovať v mojej kampani. Do tohoto konfliktu sa zaplietla aj politická strana Bratislava zodpovedne. Tá sa v roli opozičnej strany vymedzila voči krokom sociálnej Bratislavy a avizuje transparentnosť aj vo svojej ďalšej činnosti. Pre RTVS Peter Marcinek.